Ho, ho, ešte raz a zároveň naposledy môjim spoločníkom je Svätý Mikuláš, ktorý sa už netrpezlivo vrtí na stoličke a pozerá sa na hodinky, pretože má dnes veľmi veľa práce ešte pred sebou. No ešte predtým, ako nás opustí, má pred sebou spolu s anielom a čertom milú povinnosť. My sme v predchádzajúcich dňoch vyhlásili pre našich poslucháčov súťaž o pekné a hodnotné darčeky. No a úlohou každého, kto sa chcel zapojiť, bolo napísať nám odpoveď na súťažnú otázku, v ktorom storočí žil Svätý Mikuláš. A správna odpoveď je aká, Mikuláš? 3. až 4. Áno, správne, v 3. až 4. storočí. Každý, kto takto odpovedal, má šancu vyhrať krásne darčeky. Do súťaže sa zapojilo naozaj veľké množstvo poslucháčov. Mikuláš, ty máš teraz pred sebou zodpovednú úlohu vyžrebovať dvoch, ktorí vyhrajú od nás krásne balíčky, ktoré do súťaže venoval kozmetický salón Impozant s komplexom služieb pre krásu, relax, wellness i zdravie a taktiež autodiely a autoservis Ompak, ktorý má všetko pre vaše auto. Takže prosím, aby si vyžreboval prvého šťastlivca, ktorý získa spomínaný kozmetický balíček od Impozantu. No a vyžrebuje ho kto? Aniel. Áno, takže aniel žrebuje. A čakáme na meno šťastlivca alebo šťastlivkyne, ktorou je Jana Vronková. Takže gratulujeme. Priamo balíček určený pre ženy ide do rúk dámy alebo slečny. Takže srdečne gratulujeme. No a pred nami je vyžrebovať druhého v poradí, ktorý získa spomínaný balíček od firmy Ompak. Takže kto to bude? A teraz žrebuje čert. Takže koho odmeníme? Čert mi podal lístoček, na ktorom je napísané meno Nora Lovásová, takže opäť darček pre dámu alebo pani a možno ona ho niekomu podaruje ako vianočný darček prípadne. Takže ďakujem veľmi pekne za spoluprácu, milý čert, milý aniel, milý Svätý Mikuláš. Gratulujeme, balíčky našli svojich majiteľov, ktorým zároveň srdečne gratulujeme. No a ešte mám tu poslednú dve otázky pre Svätého Mikuláša. Mikuláš, blížia sa najkrajšie sviatky roka. Čo by sme popriali všetkým deťom, rodičom, všetkým ľuďom, ktorí nás práve teraz počúvajú? Prial by som im hlavne pekné, štedré Vianoce, aby si ich užili v kľude a v pokoji, v zdraví a so svojimi blízkymi a priateľmi. Svätý Mikuláš, posledná otázka na teba. Kam pôjdeš teraz? Čo máš v pláne? Kde ťa môžeme stretnúť a vidieť? Ako som už povedal, teraz mám namierený do svojho najobľúbenejšieho mesta, do mesta Martin, pozdraviť deti. Áno, presne tak. Mikulášsky program štartuje dnes o 16:15 pochodom cez námestie s Mikulášom, anielom a čertom, pričom mikulášska nádielka začne o 16:30. Potom Mikuláš rozsvietí novú a bohatšiu vianočnú výzdobu s 5-metrovým snehuliakom, kvetom, hviezdami a vianočnými bránami. O 17:00 je pre deti pripravená rozprávka o Hlúpom Janovi, ktorá sa odohrá na mestskej scéne v Martine, teda priamo na pešej zóne oproti Turčianskej knižnici. Mikulášom sa zároveň odštartujú aj vianočné trhy na Divadelnom námestí, ktoré budú pokračovať v meste do konca decembra. Mikuláš, ďakujem za tvoju návštevu, ďakujem aj tvojim pomocníkom Anielovi a Čertovi za vašu návštevu v Rádiu Rebeka. Zároveň želám krásne Vianoce, milí poslucháči. My pokračujeme v našom vysielaní naďalej, takže ostaňte s nami. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. A my ďakujeme, dovidenia.